podhorí západných Tatier vydať kenguru. Konečne závažná téma. Exotické zviera skáče popri cestách a vykúka spoza kríkov. Ty to máš dobrú predstavivosť, Tomáš. Vykúka kengúra spoza kríkov. Začali ale pribúdať hlásenia na mestskú políciu v Liptovskom Mikuláši, keďže kengúra sa začala pohybovať najmä v okolí mesta. Ľudia ju videli nedaleko akvaparku, rybári zase pri Liptovskej Mare. Polícia oslovila tamojšie poľovnícke združenie a v miestach, kde ľudia hlásili exotické zviera, zvýšili hliadkovú činnosť. S najväčšou pravdepodobnosťou kengúra unikla zo súkromného chovu a podľa zoológov vraj momentálne nehrozí, že by bola nejakým ohrozením pre prirodzené druhové zloženie ekosystémov v našej prírode. A už zase ideme na to zle. A už zase polovníci, hej, nabíjajú pušky a brúsia nože. To, čo toto je? Veď to je taká obrovská šanca, si uvedomte, mať na Slovensku ako keby vlastnú Lochnesku. Nie? Nie? Veď to je to, keď Danko sa dozvie toto, hej, veď on je za ten turistický ruch veľmi, tak ju odchytí, naučí ju plávať, hodí do Liptovskej Mary a máme vlastnú Lochnesku. Veď to bude, tu bude taký turistický ruch sa rozbehne, nie? A túto už polovníci nože brúsia. No, veď, no, tak my nevieme narábať. Ale čo z nej urobiť národné menu zase? Kengúra na meko. Kengúra s brinzou. Dajte už pokoj zase. Viete si, ale tam spomínaš tých polovníkov a ty si vieš predstaviť, že idú dvaja polovníci proste tam niekde pri Liptovskej Mare a tak sa zastaví ten jeden a kuká sa, že Dodo, vidíš aj ty kenguru a ten druhý a ty a nehajú si to pre seba. Nehajú si to pre seba, radšej. To by bolo reč. Vidíš, zase majú vypité. Vidíš tú kenguru, ktorú tu zgrojí. Kengura má smolu, že ona podskakuje. Má veľkú smolu. Viete, ako išli raz Fico s Erikom Kaliňákom na prechádzku po ťažkej práci, po chodníku v Horskom parku, rozprávali sa o práci, o čom inom. A jak išli po tom chodníku, tak sa plazil had a Erik ho takto zašľapol a Robert mu hovorí, Erik, nemôžeš zašľapnúť každého, kto nám príde do cesty. Pokračovali ďalej, skákala žaba. A Fico zašľapol tú žabu. A Erik bol prekvapený, hovoril, Robert, veď si mi sám hovoril, že nemôžeme zašľapnúť každého, kto sa nám pripletie do cesty. A Fico mu povedal, plaziť sa môžu, vyskakovať nie. To je taký, čo ešte za Tutanchamona podľa mňa koloval. Najprv som si kladol otázku, že kengúra je vlastne ženského rodu a toto vraj je chlap, čo ho videli. Klokan. To bude klokan. No, to je jedna vec, ale okrem toho som si uvedomil, že v krajine, kde je Danko vo vedení parlamentu, Šimkovičová je ministerka kultúry, mladý Erich Kaliňák šéfuje poradnému zboru. Starší Kaliňák je ministrom obrany. No tá kengúra je úplne normálna vec. Mne ešte napadol výjav, že proste nejaký liptovský Jano dojde domov za svojou liptovskou Marou a aj povie, že Mara, počuj, kengúru som ti videl. A ona, že no a čo, však sme svoji. A že nie. Nie. Viem, ako sa táto vec bude od dnešného večera volať. Ale nie, tak vo zajsku. Vodu pila z akvaparku. Jano, ja už mám toho dosť. Abo liečenie, abo odchádzam k mame.
Áno, a ešte mu povie, som videla, kengúru sa odráža chvostom, zatiaľ čo ty. Ale ja len, že som, čítal som rozhovor s chlapíkom, len neviem, či viete, ak to má pokračovanie, ktorý ju našiel, tú kengúru, pri ceste takú zuboženú, tak ju zobral do auta, išiel na policajnú stanicu a pýtal sa policajtov, že čo s ňou teda robiť. A policajti mu hovorili, tak ja neviem, by ste ho mali zobrať do zoologickej záhrady. Tak chlapík odišiel a na druhý deň ho znovu vidia to chlapa v tom aute s kengurou, tak zastavia o policajti, preboha, však my vám včera vraveli, že to máte odniesť do zoologickej záhrady. A on, však som tam bol. No a? No tak sa jej to ľúbilo, dneska ideme do kina. No?